vítam pri novém videu. Dneska vám ukážem moje veci zo štúdia, ktoré mám najradšej, takže poďme na to. Prvá moja najobľúbenejšia vec je tento obraz Cristiana Ronalda. Mi to fakt páči, je to, neviem, či je to reálne nakreslené, alebo či je to vytlačené, to neviem. Tak môžeme ísť teda teraz na druhú vec, ktoré sú moje rybárske veci. O tom by ste mohli vidieť aj samotné video. Čakajte, tu mám to takto odopnem. To môžete vidieť aj samotné video, tu všetko mám. Takže samotné video s týmito rybárskymi vecami na Maro_Sigma kanále. Tak, potom sú to moje šiltovky, ktoré tu mám, takže idem to na postiel. A mám tu jednu takúto šiltovku v travúko. Potom tu mám Fox šiltovku maskačovú rybársku. Ďalšiu Fox šiltovku maskačovú. Tu mám s kaprom šiltovku. Potom tu neviem, ako šiltovka je. Potom tu mám HK Nitra šiltovku. Tu mám Champions HK Nitra šiltovku, čo je zo sezóny 2023-2024, keď boli majstri. Sám som proti Spiskej, keď to bol, som na tom zápase bol. Potom tu sú majstri 2023-2024, to je ďalšia šiltovka. Potom tu mám Manchester United. Padla mi. Potom tu mám ďalšiu Nitra šiltovku a takúto Promix bez šiltovku. Potom je tu môj statív, na ktorom natáčam videjka, všetko ostatné. Takže toto je ďalšia vec. Potom sú to moje hokejky, ktoré tu mám. Takže tu je takáto frolbalová, či jak sa tomu hovorí, takto nádherne biela čepel. Toto takto. Potom tu je ďalšia frolbalová hokejka. Potom tu je brankárska hokejová, už ale hokejka. Mám tu aj nakresleného Torgoňa. Dám si naspäť. Potom tu je hokejová, náhradná. A s touto hrávam furt hokej na hlade. Moja hlavná hokejka. Len nemám na nej pásku, ale to si ešte potom odpáskujem. Zapáskujem. Takže tak. Potom to sú asi moje príľuby, čo tu mám. Motorkárska alebo formulová príľuba, tu som ja. Potom tu mám takúto florbalovú príľubu a hokejovú brankárskú príľubu, aj toto je brankárska. Potom sú tu asi tieto LED pasiky, čo tu mám. To môžete vidieť. Pomocou tohoto ovládača, tento maličký je na toto. To si tiež môžem prepínať. To červená napríklad a všelijaké také farby, ale ja to mám na biele, aby ma to osvetľovalo. No, túto takto. Tento ovládač slúži na to, že tu si tiež môžem prepínať farby. No ale najlepšia podľa mňa funkcia na tomto je, že keď dám hudbu a teraz hovorím a ono to bude blikať. Aha, počúvajte. Ha, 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 hu, hu, du, du, tu, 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 tu. Vidíte? Takže tak, ale mám túto farbu najradšej asi. No a teraz je to asi môj setup, čo mám najradšej, lebo kvôli tomu by ani videjka neboli. Takže tu mám plejko.
a ovládač a na tejto celej obrazovke to mám. Potom tu je moja klávesnica, myška a samotný počítač, teda notebook. Potom sú tu moje dvoje slúchatka. Hry, ktoré tu mám. A tento plagát nitriansky, ešte mám strašne rád. Keď boli majstri, čo je tá šiltovka k tomu. Tu sú všetci. Tu je pohár. A potom je to ešte táto stolička, čo je mega meká. Takže keď si tu sadnem, sa môžem aj točiť. Takže a ideme. Dobre, zastavím sa. Potom sú to asi moje šípky. Tento plagát, ešte sú tu šípky, potom tento plagát. Táto paleta, alebo čo to je, plaketka. Petra Wrighta, mojho najobľúbenejšieho šípkara. Tu sú aj šípky jeho. Ďalšie sú v tomto púzdre, kde mám ďalšie šípky a násadky, ledky a všeličo iné. Potom tu je takáto, potom sú to tieto trofeje moje obľúbené. A tento meč mám ešte moc rád, čo sa toto dá dať von. Čakajte. No. To si môžem, keď chcete o tom meču video, že ak sa s ním všetko robí, ak si ho viem dať takto s opaskom, tak dajte aspoň 10 lajkov na toto video, a keď to chcete vidieť. A to mi takto nedrží, toto, že Maro potržitko Sigma, YouTube, nedrží to moc. Potom ešte mám rád tento skateboard, ktorý som si takto urobil, že Maro. A ešte moje dresy sú ešte moje obľúbené, ktoré tu mám. Nie sú tu všetky asi. Nie sú tu všetky, ešte mám také. Ešte tu mám Real Madrid, Ronaldo mám napríklad. Také, len tento nie, ten mám v telesnej. Potom sú tu ešte moje ešte obľúbené Pokémonky, ktoré keby ste chceli tiež video také, tak to tiež nájdete na Podržitko Sigma, aj to som urobil, aj také video je. A ešte tak ešte poslednú vec, má ešte takú moc rád. Napríklad, čo využívam aj dosť v týchto poličkách. Áno, voňavku, čo ešte tu mám, teda to sa mi ešte moja obľúbená CR7. Takže, keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať odber a like a my sa vidíme pri ďalšom videu, takže čus!